V netradičnom termíne v stredu 11. mája hostili futbalisti Baníka HN Prievidza Handlová tým z juhu Slovenska Dac 1904 Dunajská Streda Bečko. Baníci po 4 kolách bez víťazstva konečne bodovali naplno. V stredu to bolo v poriadku a mali sme väčšiu prevahu, viac šanci. Myslím si, že tempo bolo z jednej a z druhej strany dobre, ale mali sme väčšiu kvalitu a tým pádom sa to odzrkadilo tým, že sme vyhrali dvojgólovým rozdielom. Hneď v sobotu 14. mája pokračovala treťoligová súťaž 29. kolom a Baníci mali opäť na domácom trávniku možnosť pridať ďalšie body na svoje konto. Súperom im bol FK Spartak Vráble, tým z dolných priečok tabuľky. V prvom vzájomnom stretnutí vyhrali Baníci 1-0 gólom v 72. minúte a rovnaký scenár sa žiaľ opakoval aj v Prievidzi. Prevaha domácich v prvom polčase priniesla niekoľko možností na skórovanie, ale strelci FC nemali svoj deň a aj hostia z niekoľkých príležitostí neskórovali. Aj v druhej časti mali Hornonitrania viac hry. Zelenického brvno priamo z rohu a opäť minút oškrobaného hlavička či Bubláková strela, to bolo všetko, čo z prevahy v sobotu Baník vyťažil. Aj hostia mohli rozhodnúť Sombatom a aj Nurkovičom. Prvému menovanému sa to aj neskôr v 79. minúte podarilo. Po Nurkovičovej prihrávke mal dosť času a priestoru, aby jediným gólom rozhodol o výhre svojho tímu. Záverečný tlak domácich priniesol už len vylúčenie Halmeša v 85. minúte. Hostia vyhrali 1-0. Tak ja si myslím, že to nie je prvý zápas, čo sme takto prehrali. Už je to viacej zápasov, čo nás to takto trápi a nevieme sa s tým nejak vysporiadať. Musíme nejak dať hlavy dokopy a niečo si v kabine povedať, lebo aj dnes to bol zápas taký, že sme mali väčšiu prevahu, mali sme viac hry a tí superi väčšinou chodia k nám zo zatvorené obrany, nakopávajú to iba, vždycky sa im nejaký ten brejčík vydarí, ako bolo dneska a vždycky my z toho potom sme potrestaní, ale bohužiaľ taký je futbal a musíme sa s tým nejak vyrovnať, vysporiadať, nikto iný nám nepomôže ako len my sami a dúfam, že najbližší zápas to už bude oveľa, oveľa lepšie, ale ako hovorím, nie je to dobré, aj keď hra ako tak vyzerá, dostávame sa aj do šanci, ale bohužiaľ výsledky sú zlé a to je, výsledok ide do sveta, takže nie je sa čím chváliť.